Dlhé prázdne koridory obrovského konglomerátu, kde sú zamestnanci všemožnou korporátnou byrokraciou pripútaní k obrazovkám počítačov za účelom doručiť presne to, čo po nich zamestnávateľ požaduje. A okrem iPhoneov v týchto priestoroch vznikol aj najoriginálnejší seriál dekády. Tak o čom vlastne je Severance? Či už sa Dan Erickson inšpiroval filmom Truman Show, alebo si len prečítal smernice Apple Parku, je jedna z miliónov záhad, ktoré seriál servíruje. Zamestnanci Lumolu si z vlastnej iniciatívy zavedú do mozgu čip, ktorý kompletne oddelí ich pracovné vedomie od zbytku života. Autí nevie, čo sa deje vo fabrike a iný zase nevie, o čom je život. Modernejšie a nápaditejšie stvárnenie otroctva som na obrazovke ešte nevidel. Seriál ale neprestáva a lopatuje jeden bizár za druhým. Je vám málo retro estetika? Pridáme detinské odmeny za splnenie kvót. Zaujíma vás, čo celý deň robíte? No hľadáte čísla, ktoré vo vás vyvolajú silnú emočnú reakciu. Niečo ako keď čítate daňovú časť výplatnej pásky. A to stále nie je všetko. Seriál neustále kopí nové a nové záhady, ktoré nedávajú žiadny zmysel. A to je jeho najväčší problém. Tento seriál sa nesnaží vysvetliť sa. A iba extrémne pomaly napreduje slimačím tempom, ktoré ak by ešte trochu spomalilo, tak začne cúvať. Divák by mohol čakať, že hodinové epizódy majú dosť času na to, aby dávkoval vysvetlenia, ale nie je tomu tak. Seriál je veľmi skúpy na informácie a som presvedčený, že veľa divákov bude mať po pár hodinách plné bulvy bizarných situácií bez dávky endorfínu vo forme odpovedí. No seriál má svoje veľké trumfy. Skvelých hercov, ktorí hrajú svoje charaktery výborne, veľmi dobre napísaný scenár, uhrančivý vizuál a hlavne tú originálnu zápletku, ktorá vás donúti prekusnúť aj to brutálne pomalé tempo. Prvá séria mala silné finále. Nie, že by zodpovedala veľa otázok, ale aspoň ukázala oveľa viac než všetkých 8 epizód pred ňou. Očakávalo sa teda, že druhá séria nadviaže a bude tou satisfakciou. A síce prvé minúty druhej série vyštartovali ako Usain Bolt za zlatom, tak seriál veľmi rýchlo začal spomalovať na svoju operačnú rýchlosť. Ale sme len na začiatku. A seriál si stále drží punc nadpriemerného mysteriózneho sci-fi. Len dúfajme, že druhá séria sa poriadne obuje do vysvetľovania, aby seriálu nespadla sledovanosť. Inak sa môže veľmi ľahko stať, že tým Apple dvihne kotvy a seriál zruší bez odpovedí, tak ako napríklad Constellation. Bežný divák bude škrípať zubami nad ďalšou scénou v dlhých chodbách a ďalšou básničkou v break roome, ale väčšina bude dostatočne zainteresovaná, aby pozerala ďalej. Druhá séria ešte len začala a síce s výhradami, tak tento seriál musím len a len doporučiť. A som moc rád, že talentovaný Adam Scott má konečne hlavnú rolu, kde môže ukázať, že má na viac, než mu doteraz dávali.